Dobre, takže dneska budeme pokračovať ďalej. Budeme pokračovať v podstate ďalšou goniometrickou funkciou. No a táto funkcia bude mať teda predpis čo nepíšeme. Dobre, a táto teda funkcia bude mať predpis, dobre, už ide. Y sa rovná tangens x. To znamená, že ideme riešiť túto goniometrickú funkciu tangens. Grafom goniometrickej funkcii tangens je tzv. Tangensoida. No a budem sa snažiť tú tangensoidu zobraziť v tzv. Karteziánskej sústave súradníc. Takže načrtnem si karteziánsku sústavu súradníc os yx bod 0. Ak si pamätáte na tabuľkové hodnoty goniometrickej funkcii tangens, tak my sme mali, že goniometrická funkcia tangens je v nejakých bodoch, že tzv. Nedefinovateľná. Pamätáte si? Do tej tabuľky sme si dávali, že non-definition, alebo niečo také, skratku ND. V tom bode, v ktorom tá funkcia tangens nie je definovaná, je bod people a samozrejme na opačnú hodnotu stranu bod minus people. To znamená, že v týchto bodoch tá funkcia jednoducho nie je definovaná a teda tieto hodnoty nikdy nenadobúda. Ako sa nazývajú potom tieto prerušované priamky, keď tá funkcia sa k ním bude len približovať a nikdy ich nebude dosahovať? Pamätáme si, ako sa nazývajú také priamky? Asymptoty. Dobre, už keď som skoro napísal, tak si povedal, dobre, Mišo, že sú to tzv. Asymptoty. To znamená, že asymptota je priamka, ku ktorým sa tá funkcia len približuje. No a tangensoida, samozrejme, ona sa bude približovať len k tej osi a pomaličky pôjde bodom 0, to je akože ide nulou, a znova sa približuje k tej osi takto. Trošku sa mi to nepodarilo, takže sa ospravedlňujem. Takže to trošku urobím. Dobre, takže ešte raz. No dobre, som s tým viac spokojný. Takže takto vyzerá geometrická funkcia tangens. Teda tzv. Tangensoida. Samozrejme, táto geometrická funkcia tangens, ona je takisto periodická, to znamená, že sa opakuje. Tu samozrejme máme hodnotu pi, potom máme hodnotu 3 polovice pi. V troch poloviciach samozrejme tá funkcia opäť nie je definovaná a znova tá tangensoida by vyzerala nejako takto a prechádzala by bodom pi. Samozrejme na opačnú stranu by to bolo viac menej to isté, tu niekde máme hodnotu minus 3 polovice pi, tu máme hodnotu minus pi, v bode minus 3 polovice tá tangensoida opäť má tzv. Tangensoidu a graf vyzerá nejako takto. No, teraz, keby sme chceli určiť vlastnosti tejto funkcie, tak samozrejme vlastnosti tej funkcie budem sa snažiť určiť tu naokolo tej funkcii. Začal by som asi definičným oborom funkcie. To znamená, že kde tá funkcia je definovaná. Minus people až people, ktoré tam nepatria? Dobre, mohol by som to zapísať presne takto, že od minus people až po plus people, ktoré tam nepatria, takže to je tzv. Otvorený interval. Ale ono potom vidíme, že sa to opakuje, hej. A teraz pozri sa, v akej vzdialenosti je bod 0 od bodu pi? V akej vzdialenosti je tento bod od tohto bodu? Pi. O pi. Preto tá perióda je nie 2k pi, ale len Píka. Píka alebo kpi. Áno, tak. To znamená, že tie body
sú od seba vzdialené len o pi a káčko je preto, pretože tu ďalej tá funkcia môže pokračovať a to je už od tej pôvodnej vzdialené o hodnotu k krát pi, teda 2 krát pi. Potom by to mohlo byť o 3 krát pi a tak ďalej. To znamená, že pri goniometrickej funkcii tangens je tá perióda len kpi. Takže môžem to zapísať iba ako si takto v podstate chcela, ale aby som to mohol zapísať aj takýmto spôsobom, že definičným oborom sú vlastne všetky reálne čísla okrem hodnoty people, ale tá hodnota people sa nám opakuje. V akej vzdialenosti je people od 3 polovíc pi? Pi, nie. O pi, presne tak. Takže len tam pridátam periódu kpi a tým pádom definičný obor môžem napísať takýmto spôsobom. A jeden aj druhý spôsob je správny, úplne vyhovujúci. Čo sa týka oboru hodnot tejto funkcie, tak vidíme, že obor hodnot tejto funkcie je R. R-ko, super. Dobre, čo sa týka ďalších vlastností, je párna alebo nepárna? Je sumerná podľa osy y alebo podľa bodu 0 alebo ani. Podľa osy Y. Nie. Podľa bodu 0. Áno, je podľa bodu 0 a to vidím napríklad takto tu, že tu si zvolím nejaký bod a ten bod sa snažím cez tú os x, pardon, cez ten bod 0 preklopiť na druhú stranu a tu dostanem taký istý bod. Napríklad tu si zvolím bod a takisto sa ho snažím cez ten bod 0 preklopiť a zistím, že či na druhej strane dostanem taký podobný bod. Áno, dostanem tu. Takže vidím, že tá funkcia je sumerná podľa bodu 0, naznačím takto farebne, aby ste to mali odlišené. A tým pádom môžem povedať, že funkcia je nepárna. Dobre, takže nechám si to takto farebne, aby teda som vedel, čo som riešil. Ideme ďalej. Je ohraničená? Nie. Takže funkcia nie je ohraničená, pretože vieme, že ide do nekonečna hore a do minus nekonečna dole. Takže nie je ohraničená ani z hora, ani z dola. Dobre, súhlasím. Čo ďalej? Môžeme ísť na nejaké extrémy. Napríklad maximum má alebo nemá. Minimum má alebo nemá. Nemá. Keď si pozrieme maximum, tu tá funkcia ide stále do nekonečna, maximum nemá teda v žiadnom bode, pretože neviem ho urobiť. A minimum takisto nemá, pretože tá funkcia ide tu dole, hej, ona stále ako dole pokračuje do nekonečna a tým pádom ani minimum nevieme určiť, teda ho nemá. Dobre, samozrejme, môžeme určiť ďalšiu vlastnosť a to je tzv. Monotónnosť. Keď si všimneme, tá funkcia je v podstate na celom definičnom obore aká? Čo sa týka monotónnosti. Je rastúca alebo klesajúca? Takže aká... Rastúca, nie. No však jasné, čo robí tu Iva? Pozri sa. Tu čo robí tá funkcia? Rastie alebo klesá? Už. Iva, čo robí funkcia? Rastie alebo klesá? Iva. Dobre. Spolieham sa teda na Miša, ktorý povedal, áno, funkcia je rastúca, pretože vidíme, že tá funkcia rastie. A Mišo, vedel by si povedať, že na akom intervale rastie? Na intervale od minus pi,5 až 2 pi. Či pi polovice? Pi,5, áno, ale v podstate tá funkcia nerastie len od minus pi,5 po pi,5, ale ona potom zase rastie od pi,5 po 3 polovice pi, nie? Lebo ona grafom není len táto časť, ktorú teraz obtiahnem,
Hej. Grafom nie je len táto jedna časť, ale grafom je v podstate aj táto druhá časť. Hej. Znova, toto tu je grafom tej funkcie. To znamená, že tá monotónnosť sa zase opakuje s periódou. Takže tam musím dať to kápi. Kápi a znova. Dobre, čo sa týka vlastností, povedzme si, že či mám všetko. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čo mi chýba? Chýba mi, že či je funkcia prostá, alebo nie je prostá. Čo si myslíte? Je prostá. Áno, je prostá, pretože ona je iba vlastne rastúca. Takže môžem napísať, že je prostá. Tu by som ale spomenul aj ďalšiu takú vlastnosť, že vlastne tá funkcia nie je spojitá. To sme si už raz spomínali. Tá spojitosť znamená, že tá funkcia v nejakom bode nie je definovaná. Ten bod nespojitosti je vlastne ten bod, v ktorom tá funkcia nie je definovaná. A to je vlastne bod x, ktorý sa nesmie rovnať bodu people, ale plus perióda k. Pretože nie je to len bod people, ale sú to všetky body, ktoré sú od toho bodu people vo vzdialenosti pi alebo k krát pi. Že to je bod nespojitosti. To znamená, že v tom bode tá funkcia nie je definovaná. Samozrejme, môžeme povedať, že táto funkcia je periodická. To je v podstate aj sinusoida, aj kosinusoida. A to, že je periodická, znamená, že tá funkcia neustále opakuje. Takže keď si všimnete, tá tangensoida sa stále opakuje. A opakuje sa s periódou kpi, takže napíšem len, že je periodická na kpi, alebo s periódou kpi. A samozrejme ešte zadefinujem, aby sme mali zopakované, že to káčko patrí do oboru celých čísel. To sme si takisto už predtým definovali pri geometrickej funkcii, či už sinus alebo kosinus. Dobre, takže počkám, pokým si dopíšete, čo potrebujete a pôjdeme ďalej. Pôjdeme teda takisto na nejaké funkcie tangens, alebo budeme ich viac menej posúvať. No, dobre. Takže ideme na ďalšiu geometrickú funkciu. Takže prepínam si plátno. No. Dobre, predstavme si, že máme stále geometrickú funkciu, ktorá má nasledovný predpis. Y sa rovná tangens x minus pi štvrtín. Znova, aby som mohol načrtnúť graf, tak nakreslím si karteziánsku sústavu súradníc, pravouhlú sústavu súradníc, pretože tie osy zvierajú uhol 90 stupňov. A nakreslím si tú tangensoidu základnú, aby sme vedeli, že čo budeme posúvať. Samozrejme, ja si vyznačím aj tie asymptoty, u ktorých sa tá tangensoida len približuje. No a základná tangensoida teda by vyzerala nejako takto. Nebudem písať tú tangensoidu vedľa, aby mi to zbytočne nerušilo tam. Keď chcete, v kľude si ešte môžem dať sem tú ďalšiu, hej, tu je bod pi, tu máme bod 3 polovice pi, vieme, že zase toto je asymptotov.
a znova tá tangensoida sa bude opakovať s periódou, takže nejako takto. Dobre. Teraz budeme tú tangensoidu posúvať. Takže my si musíme zobrať toto tu vo vnútri toho tangensu a to mi bude hovoriť posunutie po ktorej osí iba. Po osi X. Tak, znova to musíme položiť rovné nule, tzv. Zistiť ten nulový alebo počiatočný bod. A teda ja tento bod 0, ten priesečník posuniem o koľko? O pi štvrtí. A ktorým smerom? Doľava alebo doprava? Doprava. Je tu znamienko aké? Doprava. Je to tam plus, nie? Plus. Takže ideme doprava. No, pi štvrtín je vlastne polovica z pi pol, takže tu niekde je pi štvrtín, takže to som tam posunul. A o pi štvrtín neposuniem len ten nulový bod, ten počiatočný, ale posuniem vlastne aj tie moje asymptoty. Takže tu vlastne dostávam takto novú asymptotu. Posuniem aj túto asymptotu. Takisto o pi štvrtín. Ja musím vedieť, že pi štvrtín je polovica z pi pol. Potom zase pi posuniem o pi štvrtín, takže to bude tu. A zase asymptotu posuniem o pi štvrtín. Dobre. No. Teraz graf naznačím napríklad modrou farbou. Musím si uvedomiť, že toto tu, čo dám teraz modrou farbou, to sú tie moje priesečníky, ktoré sú takže tie tangensoidy musia prechádzať tým priesečníkom a to červené, čo mám, to sú vlastne tie moje nové asymptoty. Ktorý sa ten graf bude len približovať. Takže nejakým takýmto spôsobom tie modré grafy sú grafy už tej mojej posunutej geometrickej funkcii tangens minus pi štvrtín. Ahoj. Áno, doma som. Niečo si. Nevadí. No. Zuzana, aj doma vieme. Dobre. Mišo? Michaliček? No? Parťaka FIFA máš kde? Netuším ja vôbec. Prečo? Není napojený? Tak vidíš ho tu niekde? Ja neviem, nesledoval som, že kto je pripojený a kto nie. Ani minule nebol, ani dnes. Tak odkáž, No, odkáž. Čo mu mám odkázať? že prvý a posledný krát priateľsky upozorňujem. Dobre, odkážem. To myslím, že pochopí. Môžem. Inak ja mám takú otázku. Nemá náhodou dneska Jakub odpovedať? Ozaj. Docha, obyčajná, drž papluch. Aj na to počujete? Mne došlo z EduPage od Jany Urbanovej, že sme mali hodinu dneska. Vážne. Aj nám. Každý na to. Nikto sa tam nepripojil akože? Však ona nenapísala, že je hodina. No však to je pravda, akože no. Dobre. Takže vieme, áno? Prepáčte za vyrušenie. Nie, Zuzanka, pohode, zvykli sme si. A som bola sranda. Dobre. Jakub, nebudeš sa na mňa hnevať, keď dneska teda som zabudol na teba s tou odpoveďou. Nebudem sa na vás hnevať. Ale ja mám teraz výčitko, nebudem môcť spať. Nie, ja vás mám rád za to. Vieš čo, no ja ťa vyvolám potom ešte na konci. Čo nie? Ja sa ponáhľam. No, dobre. Tak mi rýchlo povedz definičný obor tejto novej funkcie. Pane Bože. No, ja sa volám Michal Gudec, ale... Dobre. Poďme na to takto asi.
ten definičný obor tej starej funkcie bol odkiaľ pokiaľ. Pozeraj sa na tú čiernu, lebo to je tá pôvodná, hej? Takže definičný obor tej starej funkcie bol odkiaľ pokiaľ. Od minus people po people a Dobre, ty tam nepatrí. samozrejme. Takže od minus people po people, tí tam nepatria. Za akou periódou sa ten definičný obor opakoval? Kápi? Dobre. Opa. No poď, prepni sa. Dobre, takže opakoval sa z periodu kápi. A teraz, o koľko som ten definičný obor posunul? O pi štvrtín. Takže to bude o plus pi štvrtín alebo minus pi štvrtín? Plus. Dobre, takže posunul som to o pi štvrtín. Takže takýmto spôsobom, kto nevie, si to môže vlastne vyjadriť. Ale samozrejme, nechám to takto, ja to aj potom upravím. Takže minus people plus pi štvrtín dáte na spoločného menovateľa a zistili by ste, že to je minus pi štvrtín a perióda kpi. Ja sa trošku zväčším, rozumujem. A následne, keby ste urobili people plus pi štvrtín, tak spoločným menovateľom je 4 a dostali by ste, že 3 štvrtiny pi plus znova perióda kápi. Dobre, si to zase zmenším. Dám vám to tak, aby ste videli na to. Moment. Dobre, tak to vidíte na to. Dúfam, že teda každému jasné. Štítovať zlomky alebo očítať zlomky by malo byť jasné. Takže keď neviete ten definičný obor učiť hneď z toho, čo vidíte, tak môžete to učovať z toho pôvodného. Áno. Dobre, skúsime obor hodnôt. Neviem, koho tu vidím. Aha, Terka. Skús mi povedať, prosím ťa, čo je oborom hodnôt tejto funkcie. Všetky reálne čísla. Áno, lebo obor hodnôt určujeme z ktorej osy? Z Y. Presne tak. A na osi Y nadobúda všetky vlastne hodnoty. Dobre, čo sa týka Terka, ohraničenosti, je táto funkcia ohraničená, či už z hora alebo z dola? Nie je. Dobre, takže napíšem si, že nie je ohraničená. Čo sa týka extrémov, maximum, minimum má alebo nemá? Tiež nemá. Tiež nemá, super. Čo sa týka, že či je funkcia prostá alebo nie je prostá. Je prostá? Je. Takže funkcia je prostá, áno, lebo je len rastúca. Dobre, čo sa týka ďalších vlastností, tak mali sme tam napríklad paritu. Je párna, nepárna, alebo ani párna, ani nepárna? Je nepárna. Je súmerná podľa tohto bodu 0, aj keď takto vyznačí náhrubo. To znamená, že napríklad pozrieme sa na modrý graf. Zoberieš tento bod a že či tento bod je bodom súmerný podľa, a tu nájdeš nejaký iný bod? No, v tej ďalšej časti zápornej, keby som tú tangensoidu kreslil, tak by vyzerala hej nejako, ja neviem, takto možno. Tak máš pocit, že tento bod je podľa toho bodu 0 súmerný s týmto bodom? Vieme, čo znamená slovo súmerný? Že táto vzdialenosť a táto vzdialenosť by boli tie isté. Máš pocit, že sú také rovnaké vzdialenosti? Nie. Takže nie je tá funkcia súmerná podľa bodu, lebo si ju posunula, hej. Takže napíšem to zelenou, aby sme to zase vedeli k obrázku priradiť. Takže tým pádom tá funkcia nemôže byť ani párna a samozrejme ani
nepárna. Dobre, rozumieme? OK. Musíš si uvedomiť, že súmerné znamená, že tie body majú od toho bodu 0 rovnakú vzdialenosť. Takto si to nejakým spôsobom viem zobraziť, hej, ceruzkou, aby si to mala len ako pomocnú čiaru. Dobre, Terka, chýba nám ešte, čo nám chýba? Interval, kde tá funkcia je rastúca alebo klesajúca. Takže aká je funkcia na tom definičnom obore? Rastúca. Dobre, super, je rastúca. No a teraz ideme určiť ten interval. Tá funkcia je rastúca na celom definičnom obore? Inak povedané, je tá funkcia rastúca všade, kde je tá funkcia definovaná? Nie. A kde není rastúca? Tam nie sú asymptoty. Dobre, lebo v tých bodoch nie je tá funkcia definovaná. Ale tam, kde... Takto. Vidíme modrý graf, áno? Ten modrý graf, tuto ide od nejakej... Pardon, to mi tu vyskakuje, to si zavriem. Ten modrý graf, tu ide od nejakej jednej asymptoty. Hej? To znamená, že od tejto asymptoty tu po túto asymptotu. Ale tam je tá funkcia definovaná. To znamená, že je to vlastne od minus people plus pi štvrtín a tu je to people plus pi štvrtín. Nie je náhodou tá funkcia rastúca presne tam, kde je aj definovaná? Nie je tu ten istý interval? To znamená, že môžeme povedať, že funkcia rastúca od minus pi štvrtín po plus kpi po 3 štvrtiny pi plus znova kpi. Terka, chápeme takto, či nie? No, trochu, hej. No, ty si musíš uvedomiť jednu vec. Pôvodný graf je to čierne. Áno? Kde bola tá funkcia rastúca na tom čiernom intervale? Od minus people po plus people. Je tak? No. Chápeme tomu, prečo tam dávame periódu kpi? Lebo sa to opakuje. Lebo sa to opakuje, presne tak. A opakuje sa to vo vzdialenosti od pi o pi. Dobre. Ale tam bola funkcia rastúca ten pôvodný graf, ktorý sme mali. Pôvodný. Ale my sme ten pôvodný graf posúvali o koľko? O pi štvrtín. Takže ty si k tomu vlastne pripočítala to posunutie pi štvrtín, aj tu posunutie pi štvrtín. Rozumieš? A toto, keď ty ščítaš dokopy, tak dostávaš minus pi štvrtín a toto, keď ščítaš dokopy, dostávaš 3 štvrtiny pi. Keď ščítujeme zlomky, musíme ich dať na spoločného menovateľa. Toto vieme, pamätáme si však. Dobre. Takže, aby si teda vedela, akým spôsobom som prišiel na ten interval, kde tá funkcia je rastúca. Robil som to z pôvodného grafu, bez toho posunutia. Takže takýmto spôsobom. Dobre. Dopočkám minútku, 30 sekúnd, aby ste si dopísali, čo potrebujete. A dáme si ešte jeden príklad a ten bude na domácu úlohu. Pán profesor, mohol by som dať aj, že monotónnosť rastúca rovná sa df? Nie, musíš tam, keby si chcel, tak musíš to, Jakub, napísať. Potom by si to musel napísať takto, že rastúca na celom, na celom definičnom obore funkcie. Takto by som musel napísať. Hej, že rastúca na celom df. Lebo ona je všade rastúca, kde tá funkcia je definovaná. Takže preto sa tomu hovorí, že je rastúca na celom definičnom obore funkcie. Takže toto je ten interval, kde tá funkcia je rastúca. Naznačím takto. Dobre.
Takže myslím, že môžem prekliknúť. Dobre, dáme si domácu úlohu a na budúce to domácu úlohu vlastne začneme. Takže domáca úloha. Funkcia bude mať predpis y sa rovná tangens x plus people plus 2. Takto teda vyzerá domáca úloha. Skúste si načrtnúť graf tejto funkcie a určiť vlastnosti. Takže na budúce týmto príkladom začneme a budeme pokračovať ďalej. Takže nezabudnite, budúci týždeň sa vidíme v pondelok, áno? V pondelok 5. hodinu a potom štvrtok 4. hodinu. Hej? Takže už budeme mávať takto hodiny. Dneska je to taký výnimočný stav, pretože aby sme mali za tento týždeň 2 hodiny, tak som to takto dal. No a budeme mávať teda pondelok a štvrtok. Prípadne iný termín, keď to dohodneme, ale pondelky, štvrtky sú stabilné. Dobre. Takže ďakujem, že ste boli, že ste prišli. Míšo, nezabudni odkázať Fifovi. Už som mu odkázal. Hej, a čo ti odpísal? Že už na budúce určite dojde. Hej, a čo dneska bol? Kde? Či oddychoval? Že počkajte, neviem, čo mi to napísal. Hneď to bude. No. Že tento týždeň nemá